Takže dneska mi došiel ešte balík. Som si objednal 1 milión. Pôjde dopredu. Tu máme nejaké 100 000, či tiež 1 milión, to ale neviem ako pôjde, to pôjde iné. Mal dve tieto miliónky. A ešte som tu mal niekde 20 miliónku, stredový diferenciál. 20 milión. Takže budeme to dávať do diferáku. A toto tiež, a toto pôjde asi, neviem, uvidím, buď dozadu, alebo neviem, či dám 500 000 alebo 100 000, neviem, dozadu, neviem, ktoré z nich. Takže takto. No a teraz toto ideme dať preč. A bude tam, máme to mimo. Ideme rozobrať zadnú časť. Rozoberieme zadnú časť a ideme ho tiež takto pripraviť. Urobíme tie ložiska. Celé ich natreme. Dávam tam vazelinu. Dávam túto kastrolku a je to také vysoko namáhané na ložiska, kôla také, takže toto používam, takéto zelené. Takže som s tým spokojný, tak toto dávam. Od kastrolu. Keby niekto chcel. Takže skúsenosti mám s ním celkom dobré. Takže na ložiska pôjde to semka. Pôjde to tu, dovnútra toto zakrieme. Zatiaľ dáme tieto, aby sme mohli jazdiť. Tie druhé mi prídu až o týždeň, tak potom to uvidíme, aké budú tieto stavy a potom to prehodíme, aby sme mohli mať všetko nové. Toto vymeníme tiež. Olej diferáku. Ale som rozmýšľal, že do diferáku treba dať, spomínajú tie do uší silikónové. Silikónové štuple do uší. Takéto niečo. Takže tento silikónik dáme potom semka donútra. Neviem, koľko vojde, aké to bude, možno 3, možno 4, neviem. Uvidíme podľa situácií. Takže to tam dáme do stredového diferáku. Také zlepšovaky, musíme niečo povymýšľať. A ešte dokúpiť nejaké veci, čo sa týka celej tej prestavby na toho
XL-kového kartóna. Mega. Tak zatiaľ.